Takže čaute ľudia, vitajte u môjho nového videa. No a jak ste si už mohli na kanále všimnúť, teraz sa venujeme Star Warsu hlavne, lebo neviem, nemám na to nejaké pádne vysvetlenie, proste budem sa teraz nejakú dobu venovať Star Wars Legu. A jak už môžete vidieť, som si pre vás pripravil tento krásny set. Ospravedlňte ma, lebo neviem, jak sa volá. Naozaj neviem. Ale podľa mňa je dosť pekný. No a dneska si znova, jak pri každej recenzii na set, si rozoberieme jeho detaily a takéto veci. Takže ja už to nebudem nejako zbytočne obkecávať. A poďme na to. Set je actually dosť pekný. Máme tu na nejaké vymoženosti, ako je tátok. Proste viete si s týmto zdvíhať, áno. Proste vrátka. Je to dobré na také legové hry. Neviem, proste keď sa stávate veľký Star Wars svet, je to dosť dobré. Toto máte, že keď si to úplne vyhrniete, takto, tak toto máte ako taký spúšťač, čo je dosť podľa mňa dobré. Tu máte nejakú kabinku, neviem akú, proste kabinka, asi na porady. Tu máte potom takýto strelecký gulomet asi. Neviem, nie je to gulomet, ale je to jak proste na tých klasických. Asi viete, čo myslím. Dosť také tie pištole. Potom tu máme ale takéto úložné miesto. A neviem. Môžete si tam ako schovať nejaké ich zbranie alebo dačo, ale neviem, čo by som vám k tomuto miestu vedel povedať. Proste úložné miesto, no. Potom, keď to dáme nazad, tak ešte tu máme jedno. Tiež neviem na čo. To je presne pod týmto, ako katapultom. Ja som to nazval, že katapult. Tak sa bude katapult. No a asi prejdeme ešte k tomuto. Máme tu boxík. A tu máte aj vstup. A prejdeme asi rovno k Lego figurkám. Prvá figurka je vlastne tento Ktuna bojovník. Je to Paz Vysla. Nebola k nemu žiadna tvár, jak vidíte, bola proste čisto čierna tá jeho hlava. A proste takto vyzerá. Mal aj zbraň, ale to je taká vec, čo sa týka minifiguriek v tomto sete. Ako, není to v sete, ale ja si proste odkladám vždycky Lego do boxu. A keď som si toto odkladal, tak ja som stratil tie zbrane. No, ako nie všetky, ale iba proste jeho a potom zbraň druhu Royal Guarda. No. Takže, keď už hovoríme o Royal Guardovi, rovno sa ho pozrime. Vyzerá nejako takto. Podľa mňa je to dosť cool figurka. Má čisto červenú hlavu. Máme tu na takisto ďalšieho Royal Guarda. Na ňom sa nič nemení a takisto má takúto zbraň. Druhú som stratil. Naozaj neviem, kde je. Ale teda takto vyzerajú. A poďme na Moff Gideona. Takto vyzerá Moff Gideon. Neviem, jak sa to vyslovuje. Naozaj. A takto vyzerá. Je to dosť cool minifigurka, musím povedať. A ďalšia nevýhoda. Akože mali ste v tom sete vlasy, ale ja, jak som stratil tie dve zbrania, aj z jeho vlasminu. A vyzerá nejako takto pod helmou. Takže vlasy k nemu ja nemám. Samozrejme, za to sa vám veľmi ospravedlňujem. Dúfam, že ma za to nebudete hejtiť v komentároch. Lebo fakt ma to ako mrzí, že som takto stratil, ale no. Poďme ďalej. Sice už to nie je z tohoto setu, ale ja som si pre vás pripravil ešte jednu vec, ktorá sa bude týkať našich figuriek. Takže tak. Ja som si semka totižto pripravil Mandaloriana. Nový erb môjho kanála. Jak ste si už všimli, mám novú profilovku kanála. Ako proste nastavil som si novú profilovku na tento kanál. To už som hovoril na začiatku, že proste zmena nastala k tomu Star Warsu. A nejak takto vyzerá. Dosť cool figurka podľa mňa. Sice ho nemám z tohoto setu, ale
je to dosť cool figurka, si myslím. Takže takto vyzerá. Ja som si k nemu dal aj plášť. Pod helmou vyzerá nejako takto. A samozrejme, by som to nebol ja, keby tu na ne ukážem ešte nejakú špeciálnejšiu vec, jak je táto figurka. A toto ukazujem len preto, lebo je to proste erb tohto kanála, nový. Ako nazval by som to, že je to taký erb, logo kanála. Ale samozrejme, ako už som pre chvíľkou povedal, máme tu na ešte niečo špeciálnejšie, jak je on. Takže, ďalší Mandalorian. Akurát, že jak už ste si asi všimli, možno to na kamere není až tak dobre vidno, ale toto je nová verzia Mandaloriana a toto je stará verzia. Neviem, či ste si to všimli, ale tie rozdiely tam sú celkom vidno. To je stará figurka ešte bez potisku hlavy, proste iba čierna. Hlava tam je. A vlastne nejak takto vyzerajú, no. Podľa mňa celkom cool, ale povedzme si na rovinu, tento set je dosť dobrý. A je aj pokračovanie k tomuto setu. Cena tohoto setu vyšla na nejakých okolo 30 eur. Myslím, že okolo 30. Ale nie som si 100% istý, takže radšej sa uistite. A je aj pokračovanie za nejakých 17 eur. K tomuto setu. Takže to by bolo z tohoto videa všetko. Takže dajte like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ čau.